Dá sa v Tokiu vyžiť za 5 eur na jeden deň? Poďme to zistiť. Čaute, pozdravujem vás z Tokia, sme tu už 3. týždeň a dnes som sa rozhodla, že zistím, či sa dá vyžiť v Tokiu za 1000 jenov na deň. Je to približne 5 eur aj 30 centov v momentálnom kurze, ktorý je dosť zlý, čo sa týka jenu, preto sú tie ceny ešte nižšie, než sú normálne a fakt je tu všetko strašne lacné. Ak poznáte Japonsko, či už preto, lebo ste tu boli, alebo to máte tak dobre naštudované, tak viete, že pre túto krajinu sú celkom špecifické tzv. Konbiny, čo sú convenience store, čiže vlastne večierky. V nich v Japonsku viete nakúpiť za veľmi lacno, veľmi dobré jedlo. Pohodlne si myslím, že by som preto mohla vyžiť z konbiny veci, ale ja som si povedala, že to nenechám len na kombiny, ale že zajdeme aj do iného supermarketu, kde je to trochu drahšie, ale bavíme sa o fakt pár eurách, čiže idem skúsiť pozrieť do tohto obchodu, či tam bude niečo, čo ma zaujme a čo bude lacné. Tu ho máme, obchod Semiyuto? Neviem. No, japonské písmo si ešte budem musieť doštudovať, je to Samito, supermarket, kde nakupujú miestni. A k mojej výzve by som ešte rada podotkla, že si chcem dať plnohodnotné jedlá, žiadne suché rožky. Takto by to bolo príliš jednoduché a asi by sa to dalo spraviť kdekoľvek na svete. Ako som povedala, chcem si tu kúpiť raňajky aj obed dopredu. Na raňajky zvyknem jesť niečo ľahké, podľa toho, na čo mám chuť, buď sladké alebo slané. Dnes mám celkom chuť na sladké, takže to vidím na nejaký jogurt, prípadne ovocie, tak sa poďme pozrieť, čo tu majú. Asi by som si to chcela rozdeliť na nejakých 250 jenov na raňajky, 250 jenov na večeru a 500 jenov na obed. Plus ideálne niečo sladké, tak uvidíme, či sa zmestím. Tieto veci vyzerajú super. To je nejaký jogurtík s ovocím. 398 jenov. To už je nad môj raňajkový budget. Poďme pozrieť na niečo iné. Sú tu prípadne aj takto osobitne balené ovocia, čiže k tomuto sa môžem prípadne vrátiť, keď si nájdem nejaký jogurtík. Pekné obedy. Nad 500 jenov, takže tieto si dáme inokedy. Dobre, takže fresh jogurtíky s ovocím to nebudú. Idem sa pozrieť k normálnym jogurtom. Kde sú jogurty? Vpredu? Nie. Tu môže niečo ochutnať. Teoreticky, keby som sa najedla z toho ochutnávania, tak by sa mi to ratolo, ne? By to bolo zadarmo. Arigatou gozaimasu. Jogurty. Tieto ovocné, tu máte 4 druhy ovocia, teda 4 jogurtíky a každý iné ovocie, ale stoja 148 jenov, čo vlastne je dosť a ja to nepotrebujem, keďže sú 4, ja chcem jeden, musím šetriť. Tu sú ešte také nejaké žele, blbosti, že by som sa nakoniec nechala zlákať na niečo takéto. O tomto som čítala, to je niečo ako nejaký pudinček. Stále som ale nenašla dostatok jogurtov, ktoré tu musia niekde byť. Jogurtové nápoje, jogurty. OK. Tie sú ešte drahšie než tie 4 dokopy. Tu máme tieto za 148 centov. A čo takéto čerstvé veci? OK, teraz to prehodnocujem a rozmýšľam, že si namiesto jogurtu vezmem palacinky. Sú tu takéto rovno aj s banánom. Do keľu 278 jenov. To je nad môj rozpočet. Sranda je, že sa tu rozčulujem nad takouto cenou, ktorá je stále nízka, samozrejme extrémne nízka, ale dnes máme challenge, takže sa musíme zmestiť do toho, čo sme si stanovili. Áno, toto je nejaké jemné pečivko so šľahačkou a s banánom za 178 jenov. OK, toto je silný favorit. Dorayaki. Pozor, dorayaki v Japonsku je moja obrovská slabosť. Už som ich tu za necelé 3 týždne, čo sme tu, mala veľa. A teraz reálne uvažujem, že si jedný zoberiem na raňajky, lebo to sú dobré raňajky. Pozrite na tento kiri koláčik. Majú také niečo u nás? Neviem o tom. A ako vždy mám úžasnú rozhodovaciu paralýzu. Ja sa tu proste nikdy neviem rozhodnúť. Nikdy. My chodíme denne do týchto obchodov a ja som tu stále ako malé decko v hráčkárni. Dobre, rozhodla som sa. Beriem toto, lebo som to ešte nemala a chcem vyskúšať úplne všetko, čo sa dá v Japonsku. Takže je to banán v nejakom takom, čo to je? Toast, šľahačka, banán, neviem. Vyzerá to výborne a nepochybujem o tom, že to výborné bude. Stojí to do keľu. Ja som si teraz uvedomila, že ja celú dobu pozerám na tie ceny bez dane, čo je samozrejme nižšie číslo, čiže tento banán stojí 192 jenov. Nevadí. Dám si ho. A akurát nejaký si myslím, že to bude stačiť, lebo to bude sladké a zasytí to dobre. Je čas vybrať si obed. Majú tu
brutálny výber sushi, akože fakt brutálny, za perfektné ceny, napríklad táto sada je za 598 jenov. Je to fakt fantázia s týmito cenami tu a výber je úžasný, ale sushi nespadá do mojej dnešnej cenovej kategórie, čiže idem sa pozrieť po niečom inom. OK, toto je silný favorit, takéto nudle za 278 jenov, už musím pozrieť na tú druhú cenu. Sú tu rôzne takéto mäska, ktoré by som si teoreticky mohla vziať, a k ním rýžu napríklad, alebo nejaké pečivo, alebo zemiaky očividne. Gyozky za perfektné ceny, koľko ich tu je? 9. 9 gyoziek za 429 jenov. Wow. To je nejaká tempura, to vyzerá dobre. 473 jenov. To vyzerá dobre. Rozhodla som sa pre nudle, takže idem po ne. Beriem si tieto za 278 jenov. No, teraz som v pokušení. Pretože tieto guličky, ktorých je tu 12 a sú plnené takou nejakou šľahačkou, stoja 198 jenov, čo by znamenalo, že by som ich mala po obede aj po večeri. Ale idem sa pozrieť ešte ku klasickým sladkostiam. Pozrite, toto je strašne zlaté, to je, že Sweets Castle. Zlaté. No, teraz už len sa rozhodnúť, že čo? Fúha. OK, drahé na dnes. To sú takéto drobnosti, blbosti za dobrý peniaz. Akurát neviem, na čo z toho by som mala chuť. Čo to je? Tajaki, balené, ale či nie je to tajaki? No to vyzerá tiež fajn. Ja sa tu zblázním v tom obchode, ja neviem, čo si mám vybrať. Yes. No nič, vraciam sa späť k čerstvým veciam. Inak pri každom nákupe takto chodím hore-dole a neviem sa rozhodnúť. Pozor, moči. Vidím tu opäť dorajaki. Nie, to je iné. To je plnené orieškami. OK, beriem toto, čo vyzerá ako dorajaki, akurát nie je to plnené šľahačkou a fazľovou pastou, ale asi niečím orieškovým. Stojí to, koľko to stojí? 149 jenov. Ja už neviem vlastne, ako je na to môj budget, ale berieme, ideme a potom to spočítam. Tak poďme na to. 619 jenov. Wow, OK, to je menej, než som čakala. Čo to je? Nie, nemám. Raňajky a obed ma teda vyšli 619 jenov, čo je super, pretože na večeru mi ostalo viac, než som čakala, konkrétne 381 jenov, čo je super. No ale otázka teraz samozrejme znie, či mi tie raňajky a obed budú chutiť a či to bude stačiť. Poďme na raňajky. Ako ste si mohli všimnúť, tak ani k raňajkám, ani k obedu som si nekúpila nič na pitie, čo je škoda, lebo dali som si k tomu nejakú maču alebo nejaké aj zlaté, ale neostanem o smede a neumrem na dehydratáciu, pretože v Japonsku je veľmi dobrá pitná voda rovno z vodovodu, z kohútika, čiže to máme zadarmo, takže dá sa tu prežiť na čistej vode. Poďme už na toto. Že ten krém je cítiť za banánom. Jak to je zabalené? Oni dosť divne balia tie veci, musím povedať. Vyzerá to naloženie. Čiže toto je banánový roládový koláčik. Je v tom polovica reálneho banánu. Rolka je piškotová a plnená je smotanovým krémom, ktorý je vyrobený z Hokkaido mlieka, ktoré je najlepšie v Japonsku. A jedno z najlepších na svete. Hokkaido produkuje viac ako polovicu všetkého mlieka v Japonsku a vďaka chladnému podnebiu, čistému vzduchu a rozľahlým pastvinám je to najkvalitnejšie mlieko v krajine. Výsledok je hustá, krémová chuť s jemným nádychom vanilky. Japonci ho pijú čisté, alebo si ho dávajú do kávy, robia z neho zmrzlinu či dezerty. Vraj, keď ho vyskúšaš, pochopíš prečo. Ideme na to. Dobrú chuť. To je ich pečivo. To je sen. To je sen. To je proste jeden nadýchaný obláčik. Krém super. Nechutí to ako naša klasická šľahačka. Ono je to také, neviem, nadýchanejšie, jemnejšie. Veľmi dobrý výber. Výborné. Chuťovo som veľmi uspokojená, aj nasytená teraz celkom. Uvidíme ale dokedy, lebo však nebolo to najväčšie. Zatiaľ mi stačilo. Uvidíme, za ako dlho vyhľadnem.
Prešli 2 hodiny a ja som hladná. Je to dosť málo času, ale to bolo očakávané. A keďže som mala raňajky dosť neskoro, tak si myslím, že si kľudne môžem dať obed a teda rezance, ktoré som si kúpila v supermarkete. Yakisoba sú vyprážané rezance s kapustou, mrkvou, mäsom a špeciálnou sladkokyslou omáčkou. Názov doslova znamená vyprážaná pohánka, ale pohánka tam nie je. Sú to pšeničné rezance. Je to japonská street food klasika, ale nájdeš ju aj v každom supermarkete. Sú to teda yakisoba rezance, ktoré sú veľmi populárne, asi s nejakým mäsom. Ja som si prekladala ten štítok, etiketu na týchto rezanciách na tomto jedle, ale nedočítala som sa nič o tom, čo za mäso by tam malo byť. Mám skúsenosti s tým, že Japonci veľmi radi jedia takéto žľazovité, šľachovité mäso, čo ja úplne nemusím, ale nevadí, nie je ho tu veľa a hlavné je, že sú tu rezance, ktoré vyzerajú dosť dobre. Celá som si to zohriala v mikrovlnke, idem to ochutnať. Slabo zohriate. Neviem, čo je to za omáčku, nie je to sojovka ani teriyaki, ale je veľmi dobrá. Je to dobré. Slabo som si to zohriala, ale to je moja chyba. Dáme zázvorík. To je silný zázvor. Inak doma, keď si dám sushi vlastne hoci kde inde, než v Japonsku, tak zázvor nejedávam, pretože mi nechutí. Ale tu s ním mám dobré skúsenosti. Je taký rúžovúčky, aký my nemáme a je veľmi dobrý. Idem to dojesť a uvidím, či mi to bude stačiť na obed, ale tá porcia vyzerá celkom fajn. Ináč to mäso je teda také šľachovité, ako som hovorila, ale je veľmi dobré. Je v niečom naložené, niečo mi to pripomína. Zjedla som všetko, okrem trochu zázvoru, lebo však je dobrý, ale odtiaľ potiaľ. Mňam. Bolo to veľmi dobré, až tak dobré, že by som si to fakt kúpila aj mimo tento challenge, aj mimo to, že to bolo také lacné. Som absolútne plná, už som ani poriadne nevládala dojesť, ale dotlačila som to. Veľmi dobré, skvelý obed, dám si ho zas. A aktuálne nemám vôbec v žalúdku miesto na to sladké, čo som si kúpila, čo je škoda, takže to nebudem tlačiť na silu, ale trošku si počkáme. Ale super vedieť, že teda za taký malý peniaz bol tento obed veľmi dobrý, veľmi plnohodnotný. Zatiaľ je challenge úspešný. Ja si musím ísť opraviť rúž. Prešlo niečo vyše 2 hodín, ja som stále dosť plná, ale už mám chuť na sladké, takže idem si dať toto. Googlila som, čo to vlastne je a je to kuri moniaki a toto, mohlo mi to napadnúť, je to gaštan. Takže vo vnútri je gaštanová pasta. Ono to smrdí jak ryba. Prosím, nech to tak nechutí, Je to mekučká palacinka, ako vždy pri každom takomto dorayaki koláčiku. Ale tá vôňa ma dosť nepokojuje. Dorayaki sú 2 mäkké medové placky s náplňou. Klasika je červená fazuľová pasta, prípadne aj so šľahanou smotanou, ale táto kuri verzia je plnená gaštanovým krémom. No nič, poďme to ochutnať. Dúfam, že nebudem túto voľbu ľutovať. No dobre to je. Musím povedať, že to chutí veľmi, veľmi podobne ako tá fazuľová červená pasta. V živote by som neuhadla, že je to gaštan. Je to veľmi sladučké, pastoidné. A fakt mi to pripomína tú pastu z tých červených fazuľ. Je to veľmi dobré. Dorayaki s červenou fazuľou a šťačkou mi chutí viac. Ale na prestriedanie, na zmenu a na ochutnanie niečoho nového, fajn. Fajn výber, lacné, mekučké, dobré. Som spokojná. Blíži sa čas večere a ja som ešte stále plná z obeda, z tých cestovín a z toho sladkého gaštanového, čo to bolo. Nevadí, ideme domov a zastavíme sa v obchode. Chcela by som ísť tentokrát do 7-Eleven a presne viem, čo si tam dám. Bude to vajíčkový sendvič, na ktorý mám z nejakého dôvodu chuť už od rána. Nepochybujem o tom, že nejaký nájdem, pretože vajíčkový sendvič je niečo, čo je také celkom kombiny klasika v Japonsku. Sú veľmi dobré, takže sa teším, že si dnes jeden dám. Teda, dúfam, že si ho dám, dúfam, že sa zmestím do toho budžetu, ktorý mi ostal, čo je tých spomínaných 381 jenov. Myslím, že by som sa mohla zmestiť. A pri troche šťastia možno aj s niečím sladkým po večeri. 7-Eleven v Japonsku je iný vesmír ako 7-Eleven kdekoľvek inde. Nie je to len benzínka s čipsami. Je to miesto, kde kúpiš čerstvé sushi, horúci ramen, domáce pečivo a k tomu vyzdvihneš balík, zaplatíš účty a vytlačíš dokumenty. Všetko v jednej budove. Toto 7-Eleven je také menšie, tak dúfam, že tu bude ten sendvič, ktorý chcem a taktiež je večer a toto už vie byť aj trošku vybrakované, ale už ho vidím. Poď ku mne. To je on. A stojí 291 jenov,
čo znamená, že mi stále niečo ostáva, ale je to tak málo, že neviem, či mi to vyjde ešte na niečo sladké. Ostalo mi 90 jenov. Idem sa popozerať, či tu náhodou nenájdem niečo malé, aspoň džusik. Toto sú nejaké vitaminové bomby, tieto sú drahé, takže tu nič. Pozriem džusiky tu. Všetko nad 100. Je to tesné, ale fúha, za 90 tu nevidím nič. Idem asi k sladkostiam. Tu je pečivo, inak dnes som dosť rozmýšľala nad tým melon panom, neviem prečo som ráno naň zabudla. Tu sú sladkosti. Nevidím tu žiadnu, ktorú by som si mohla kúpiť. Počkajte, predsa len sú to takéto malé blbosti. Ja netuším, čo to je, ale stojí to 43 jenov. Neviem, čo je toto, ale páči sa mi to zo všetkého asi najviac, pretože vyzerá, že to bude nejaký taký keksiček a stojí 44. A potom tu máme ešte za 45 takéto nejaké cukríky alebo žuvačky. O nie, to je zase tá ryba. OK, toto dávam preč. Toto síce nie je tajaký v pravom slova zmysle, ale vezmem si to, pretože to chcem ochutnať. Takže táto večera, môj vysnívaný vajíčkový sendvič a dokonca aj niečo sladké ma vyšlo 375 jenov, čo je o 6 jenov menej, než bol môj celkový budget na večeru. To znamená, že ak ma toto dostatočne zasytí a bude mi to na dnes už stačiť, zmestili sme sa do 1000. Neviem, či už som dostatočne vyhľadla, ale už mám takú chuť na ten sendvič, že si ho proste idem dať. Pozrite sa na to. Pozrite sa, aký je nafulovaný tým vajíčkovým šalátom. Tamago sando, japonský vajíčkový sendvič. Znie to obyčajne? Nie je. Mäkký šokupan chlieb plnený hustou krémovou vajíčkovou náplňou z uvarených vajec a japonskej majonézy Kewpie. Kewpie je japonská majonéza na báze žltkov. Bohatšia, krémovejšia a výraznejšia ako čokoľvek, čo poznáš z domu. Tamago sando je kultový. Ľudia cestujú do Japonska a toto je prvá vec, čo si idú kúpiť do konbiny. A ja absolútne chápem prečo. Poďme na to. Všetky tieto ich veci z konbiny majú taký špeciálny spôsob otvárania, že nikdy neviem, ako je to správne a stále to nejako pokazím. No, tie sendviče, všetky vlastne, majú milión druhov, sú všetky bez kôrky vlastne. Čo je super, lebo vlastne to mäkké aj tak na tom celom najlepšie. Pozrite sa ešte raz na ten sendvič. Ňam, vonia to fantasticky. Mňam. Toto je fakt fantastické. Tá plnka chutí fakt ako taká domáca vajíčková pomazánka. Oni tu v Japonsku celkovo majú veľmi dobré vajíčka, aspoň ja mám takú skúsenosť. A tento vajíčkový šalát dávajú do viacerých vecí a úplne chápem prečo. Je fantastický. Ňam. A za tak malý peniaz. Výborná večera. 12,10. 15,10. 110. No a dám si rovno už aj sladké, túto rybku. Ja som sa tomu potešila, pretože to vyzerá ako tajaki, ale samozrejme to tajaki nie je. Tajaki je sladké pečivo v tvare ryby. Vnútri je klasicky červená fazľová pasta, ale nájdeš aj náplň ako custard, čokoláda či sladký zemiak. Toto je niečo trvanlivé, je to extrémne ľahké a stálo to pár centov, čiže úprimne ani neočakávam, že to bude nejaká extrémna dobrota, ale chcela som sa dostať k tej sume 1000 jenov čo najviac a chcela som niečo sladké po večeri, čiže som to vzala a idem to teraz ochutnať. Je to na takejto myštičke a je to taká zlatá rybka. Vonia čokoládovo, tak ako nejaký čokoládový Mikuláš. Dúfam, že nie je taký ten, viete, lacný. No a malo by to byť plnené niečím takým ako pena, alebo čo? Uvidíme. Wow, tak to je toho o dosť viac, než som čakala. Je to fakt mega plné a je to o dosť lepšie, než som si predstavovala. Toto ma veľmi milo prekvapilo a aj keď som to brala len v rámci experimentu, tak si to možno niekedy ešte kúpim zas, pretože to fakt dobre, je to extrémne lacné. Ja som totiž čakala, že to bude veľmi také suché, lebo to je dosť také ľahké, ale tá pena vo vnútri je veľmi vláčna a chutí mi to, hodnotím to veľmi dobre. Toto bolo moje posledné jedlo dneška a ja musím povedať, že už fakt nepotrebujem. Úprimne, najedená som za celý deň až nadmieru. Povedala by som, že kľudne by toho jedla mohlo byť aj menej, ale chcela som sa dostať čo najbližšie k tej 1000 a teda podarilo sa. Oficiálne môžem povedať, že som sa dnes celý deň stravovala za 996 jenov dokopy, čo je niečo málo cez 5 eur. Je to neuveriteľné. Jedlo bolo výborné, všetko bolo
Chutné, zrekapitulujme si to. Raňajky fantastické. Jemnunké pečivko, šľahačka, banánik. Obed, cestoviny. Neboli to najlepšie cestoviny v mojom živote, ale boli chutné, zjedla som všetko, zasytili ma až a za tú cenu úplne perfektné. Dezert po obede, gaštanový koláčik, ten bol tiež veľmi dobrý. No a večera, famózna vajíčkový sendvič a táto rýbka, ktorá prekvapila, perfektné. Bolo to najzdravšie jedlo, ktoré sa tu dá v Japonsku mať? Určite nie, ale bolo to super a v rámci challengeu si myslím, že to splnilo svoj účel. Zároveň ešte musím dodať, že vlastne všetko z toho, čo som dnes jedla, by som si dala aj za normálnych okolností mimo túto challenge. Možno neposkladané takto v dni, ako to bolo dnes, ale určite by som všetko z toho chcela ochutnať aj inokedy. Boli to preto pre mňa plnohodnotné jedlá, žiadne extrémne uskromňovanie sa, žiadne suché rožky. Úprimne si nemyslím, že na Slovensku alebo kdekoľvek v Európe by ste sa vedeli najesť takto dobre za 5 eur na jeden deň. Osobne si myslím, že už ani len také balené cestoviny by nestali menej než 5 eur. Toto bol dôkaz toho, že v Japonsku sa dá najesť za lacný peniaz veľmi dobré a kvalitné jedlo. Určite sú v Japonsku ale oveľa lepšie gastro možnosti, než bolo toto, preto vás pozbudzujem, keď tu budete, tak si to užite, pretože aj to lepšie jedlo, než bolo to, čo som jedla ja dnes, je vlastne v konečnom dôsledku dosť lacné a asi lacnejšie, než by ste čakali. Verím, že sa vám toto video páčilo, ak áno, budem rada za váš like, no a obsahu z Japonska vás čaká ešte kopec, preto nezabudnite dať odber a taktiež ma sledujte na mojom Instagrame, kde vás bombardujem stories z Tokia. Ak máte nejaký nápad, niečo vás zaujíma z Japonska, dajte mi vedieť v komentári a ja rada natočím niečo, čo vás bude zaujímať. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.